15. decembra sa v športovej hale na Kolárovej ulici v Holíči uskutočnil už 5. ročník turnaja vo futsale Polda Cup 2017. Zišli sa na ňom súťažné týmy štátnej polície Skalického okresu, mestských polícií v Holíči a v Skalici a celok SKPV Hodonín. Účastníkov prišiel privítať primátor hostiteľského mesta Zdenko Čambal a veľa zdaru poprial hráčom aj primátor Skalice Ľudovít Barát. Rozdelení do dvoch skupín zvádzali mužstva súboje systémom každý s každým po 15 minút. V otváracom dueli zvíťazil celok OKP Skalica nad Skalickým obvodným oddelením policajného zboru 3-1. V nasledujúcom zápase hráči mestskej polície Skalica porazili mužstvo SKPV Hodonín 4-1. Domáci tím mestskej polície Holíč podľahol v úvodnom súboji celku okresnej prokuratúry Skalica 0-2. V zápasoch o umiestnenie zdolalo obvodné oddelenie policajného zboru Holíč mestskú políciu Skalica 5-1 a OOPZ Skalica vyhralo nad mestskou políciou Holíč 2-1. Vo finálovom súboji si zmerali sily OKP Skalica s okresnou prokuratúrou Skalica. Vyrovnaný a dramatický duel sa skončil remízou a rozuzlenie neprinieslo ani predĺženie. Poprvýkrát na tomto turnaji tak rozhodli až streľby zo značky pokutového kopu. Úspešnejší boli hráči OKP Skalica, ktorí si po výsledku 3-2 vybojovali celkové prvenstvo. Nováčik turnaja, mužstvo okresnej prokuratúry Skalica, obsadilo pekné druhé miesto. Obvodné oddelenie policajného zboru Skalica sa ako víťaz predošlých troch ročníkov muselo tento raz uspokojiť s treťou priečkou. Pohár za štvrté miesto si odniesol tím mestskej polície Holíč. Ďalšie miesta obsadili OOPZ Holíč, mestská polícia Skalica a SKPV Hodonín. Za najlepšieho hráča bol vyhlásený Martin Uher z OOPZ Skalica. Cenu pre najlepšieho brankára si odniesol Aleš Biskupič z víťazného tímu OKP Skalica.